chcete vidieť, poďte na Facebook Made in Valner alebo Rádia Express. Už to aj veselo komentujete. A tá gorila volá veľkým hitom na internete, keď predviedla svoje tanečné kroky na tú hudbu. A nám sa podarilo hovoriť s tou kanadskou gorilou. Všimnite si jej plynulú slovenčinu. Breakdance. Alebo čaute expresáci. Ono to vzniklo tak spontánne, keď sme čakali po obede na prísun banánov. Ale ja som sa od radosti, že nám zase dajú geneticky modifikované banány, začala vykrúcať a počuť na jednej ruke. Potom došli takí týpci z regionálneho denníka, že vraj tancujem ako breakdance. A čo ty? Tiež dáš otočku na hlave? Ale naozaj. To zapáči a nemá žiadne... odkázaný aj v